Ahojte, dnes so starou mamou ideme piecť dezert obliž prst. Na tento recept potrebujeme vajíčka, práškový cukor, čokoládu, vanilinový cukor, Prášok do pečiva, maslo, kakao, polohrubú múku, hladkú múku a mlieko. Ideme na to? Čo je prvý krok? 5 žltkov z 10 dekagramov práškového cukru a 5 lyžicami vody riadne vymiešame do penista. Dobre, takže teda 5 žltkov, 3, 4, bielka si odložíme na bok. Tak, k žltkám pridáme 100 g cukru a 5 lyžic studenej vody. A teraz to dobre vymiešame. Takže máme vymiešané a čo ďalej? 160 g polohrubej múky, prášok do pečiva a trochu kaká. Takže 160 g polohrubej múky, prášok do pečiva, pridáme nejaké 3 lyžice kaká, znova zamiešame. Máme zamiešané a teraz potrebujeme menší pekáč, vystlaný papierom na pečenie, kde ideme cesto pridať, vyliať. Rozotrieme cesto po celej dĺžke plechu. Cesto pečieme okolo 20-30 minút na 180 stupňoch. Korpus máme v trúbe. Čo ďalej? Ideme robiť krém. Vymiešame 5 žltkov, pol litru mlieka a 4 lyžice múky, hladkej múky. A uvaríme. Takže 5 žltkov. Raz, 2, 3, 4, 5. K žltkom pridáme 4 lyžice hladkej múky, rozmiešame. Pomaly prilejeme pol litra mlieka. Rozmiešanú zmes ideme uvariť. Varíme teda krém, najlepšie na platni, aby sa nepripaloval, teda pomaly. Varíme a stále miešame. Ďalej si ideme rozšľahať 250 g masla z 200 g práškového cukru. A pridáme práškový cukor. K práškovému cukru a maslu pridáme 1 vanilinový cukor. Úplne vychladnutý krém ideme ho zmiešať s maslom a cukrom. Pridávame po lyžiciach a postupne teda miešame. Tak, krém by sme mali hotový, ideme ochutnať, či môže byť. No a na korpus pridáme krém. Krém už máme na korpuse. Ďalší krok bude čo? Ďalší krok, urobíme sneh s bielkou, ktorý vyšľaháme nad parou aj spolu s cukrom do tuha. 5 bielkov, 200 g cukru. No a potom, to už bude potom posledný krok. Áno. Necháme stuhnúť a posypeme čokoládou. Ako hovorila stará mama, 5 bielkov. Ideme vyšľahať vo vodnom kúpeli. Pridáme 200 g cukru a môžeme začať šľahať nad parou. Môže byť takto vyšľahaný krém? Áno, vidno, že je to dobre vyšľahané, je to tuhé. Super. Keď je krém úplne vychladnutý, tak ho pridáme na vrch. Nakoniec to posypeme struhanou čokoládou. Máme hotové, dáme na chvíľku ešte stuhnúť do ledničky. A budeme chutnať. Áno. Máme napečené, ideme ochutnať. Sladké. To má byť sladké. Dobre, mne to chutí. Áno, je to dobré. Lepšie to bude, keď to trošku odstane, že ten krém siahne do cesta. Dobre. Takže jeme vám dobrú chuť? Dobrú chuť.